Detičky, toto je naša vila. Ako sa volá naša vila? Julianka. Prečo máme vily Julianky my v našej triede? Aby sme si s nimi porozprávali príbeh. My si s nimi rozprávame stále príbeh a ja vám prečítam príbeh z Kúzelného lesa, ktorý napíšla vlastne táto vila Julianka porozprávať. Najviac inšpirujúce sú jej inovatívne metódy, ale to sú také metódy, ktoré ona využíva v prírode, v prostredí, vonku a hlavne sú to metódy, ktoré aktivizujú žiaka a vzbudzujú u žiakov zážitok. Mila vždycky nás dačo naučí nové a vždycky sa na ňu ráno teším. Pôjdeme teraz vonku a skúsite každý z vás porozmýšľať nad tým, čo je taká vaša výnimočnosť. Každý z vás si nájde nejaké prírodniny a urobí samého seba. A už rozmýšľaj nad tým, že čo vlastne o sebe aj povieš, dobre? Lucia je človek s veľkým srdcom. Je nápomocná, keď príde za ňou akýkoľvek kolega, nikdy nepovie nie. Stále si nájde čas. Ak si nenájde čas cez prácu, tak si ho nájde po obede. Vzdelávanie vonku deti milujú, je pre nich prirodzené, deti sa radi prirodzene hýbu. To vzdelávanie vonku im dáva taký možno pocit slobody. Tým, že dokážu pracovať sami, spolupracujú s tými svojimi spolužiakmi, tak si rozvíjajú svoje kompetencie, ako je spolupráca. Pani učiteľka má 11-ročné skúsenosti s prácou s deťmi z marginalizovaných komunít. Aj keď momentálne nepracuje na elokovanom pracovisku, ktoré navštevujú len deti z marginalizovaného prostredia, tak spolupracuje s kolegami z tejto školy. Toto je Kristínka a trebalo by sa jej zlepšiť matematiku. Kristínka. Vieš pekne tancovať. Boli to najkrajšie roky mojho učiteľského pôsobenia. Mne tie deti dali strašne veľa. Že vlastne ja som potrebovala ich a oni potrebovali mňa. A vznikli z toho naozaj krásne vzťahy. Tí žiaci, ktorých ja som vlastne predtým učila, doteraz sa stretávame a zdravíme na ulici a už majú deti svoje. A je to také pekné. Jedným z základných cieľov pre mňa je, aby sa deti tešili do školy. A všetky ostatné ciele by mali byť potom ako keby naplnené. A keď dieťaťu ponúknete dostatok priestoru k vyjadreniu, k tomu, aby dokázalo vyjadriť svoj názor, svoje pocity, dokázalo sa pohybovo vyjadriť, sú šťastné. Lucia veľmi ťažko ráno vstáva, ale Lucia má veľmi rada svoju prácu. Lucia vie nás veľmi veľa naučiť. Lucia by sa mala stať učiteľskou osobnosťou Slovenska preto, lebo je to učiteľka s veľkým srdcom, s veľkým darom, s veľkou láskou, empatiou, entuziasmom a zároveň svoje povolanie berie ako poslanie. Ja vám chcem poďakovať. Poďte, nech sa vystiskáme, lebo ja som taká za vás vďačná. Aj vy ste dneska ukázali, že aký ste úžasní.